Tento malý plameň mi vždy pripomenie niečo dôležité. Spomeniem si na náš vnútorný oheň Agni, ktorý horí v každom z nás. Tak ako tento plameň sviečky, aj náš vnútorný oheň reaguje na zmeny naokolo. Na jeseň, keď je veterno a chladno, tak náš tráviaci oheň sa začne oslabovať. Preto potrebuje správnu starostlivosť. Všimla si, ako sa tvoje telo mení s príchodom jesene? Možno cítiš väčšiu únavu, spomalené trávenie, psychické vyčerpanie alebo náchylnosť na prechladnutie. To všetko sú príznaky oslabeného Agni. Ale Ajurvéda nám ponúka múdrosť stáročí. Ukazuje nám, ako tento plameň posilňovať práve vtedy, keď je najviac ohrozený. Správna strava, koreniny, jednoduché rituály, ajurvédská očista. To všetko dokáže roznetiť tvoj vnútorný oheň do plnej sily. A potom prichádza ľahkosť a vitalita. A ak ťa zaujíma ako na to, tak sa pripoj aj ty na bezplatný webinár Jesenná transformácia podľa Ajurvédy, kde ti ukážem, ako prebudiť a udržiavať vnútorný oheň tak, aby si prežila nadchádzajúce obdobia v plnej sile a zdraví. Tento webinár je zdarma, stačí kliknúť na odkaz a zaregistrovať sa.